A nakoniec ubytovanie, ktoré som si zajednala, tak tam nakoniec už neexistujú. Takže na tej ulici proste to už není, aj keď to je aj na mapách, aj tak, ale to je jedno. Proste som tam volala, že už to tam nie je. Odkázali ma nejaké ubytovanie, ktoré bolo drahé. Takže idem a hľadám. No lenže vymotať sa z tohto obrovského mesta je nie úplne jednoduché. A no uvidíme, kde to dneska zakempím a kedy. Som zvedala hlavne na to kedy. Pretože ako v takomto veľkom meste nie je to moc bezpečné. Nechcem chodiť po nociach, akože. Takže budem to musieť nejako poriešiť. No, idem na to. Aby som veci uviedla na pravú mieru, zo Šemonajchy som sa autostopom presunula do Ust-Kamenogorsku, kde som sa márne snažila hľadať nejaké prístrešie. Hotely mi prišli drahé a tak som na konci mesta našla slepú uličku. Na druhý deň ráno som sa vybrala smer mesto. Po ceste ma však zastavili policajti. Дзержинский авто. Еврофорум ворота. Ключка сужерды, Дзержинский авто. Давайте, до свидания. До свидания, спасибо много. Давайте. Boli takí zlatí a zaviezli ma naspäť do mesta, odkiaľ som opäť mohla pokračovať svoju cestu. Stopla som si kamión a z Ust-Kamenogorsku som sa presunula do Almaty. No a takto vyzeralo moje ubytovanie. Myslím si, že to tam bolo veľmi slušné a čisté. Kúpeľňa bola spoločná a ubytovanie ma vyšlo 12 € na noc. Ešte z mongolskej púšte mi však ostala zátka v uchu. Riešiť som to išla až teraz. Vyčistil mi to a poslal ma na testy. No bola som od toho ušného. No a stále na to ucho nepočujem, takže večer mám ísť ešte na nejakú diagnostiku a no nerada by som bola, kebyže blbo počujem, no to by ma moc netešilo, ale ako by som sa s tým musela naučiť žiť. Ucho je už čisté a teraz sa idem trošku najesť, lebo som vlastne včera moc nejedla. No mala som ráno trochu mlieka a večer a to všetko. Takže poďme sa trošku najesť a uvidím, že čo, no. Teraz mám takú prechádzku, letnú prechádzku ako v daždi, ale nič moc. Ako mala by to byť romantika, ale nezdá sa mi to akože. Hlavne keď je človek jeden, tak moc sa mu to nezdá. Takže tak. No, človeku sa v živote prihodia rôzne situácie. Po pár dňoch strávených v Almáte bolo na čase posunúť sa ďalej. A v Kazachstane ako ináč, ako autostopom. A tak ma zobral prvý, druhý. Zdalo sa mi, že ten batoh môj príťažký, ale nezdalo to predsa nejaký chlap. A nakoniec som sem predsa len dorazila. Registračka Altinemail. Nie sú v ňom vodné zdroje, a preto ma tam peši pustiť nechceli, keďže tragédiu o úmrtí turistky riešiť nechceli. A tak si ma osvojila španielská rodinka. V ďalšom videu sa dozviete, čo sme zažili v Altinemaile. Ak sa vám video páčilo, zdieľajte, komentujte, odoberajte, alebo ma môžete podporiť na môj účet. Rahmet a vidíme sa na budúce.